Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa a dneska to bude z Discord Badges. Viete, čo sú Discord Badges? Možno áno, možno nie. A možno aj nejaké máte, ale v tomto videu sa o nich dozviete niečo viac. Aj napríklad, ako sa dajú získať. Poďme na video. Takže, ako prvý badge tu máme Hype Squad badge. No, najprv začneme tým, čo je vlastne Hype Squad. Hype Squad je nejaký komunitný event a keď máte badge, tak sa ho ako keby zúčastňujete. A Hype Squad badge môže byť Hype Squad Bravery, Hype Squad Brilliance a Hype Squad Balance. A dá sa získať s tým, že kliknete tu na User Settings, pôjdete tu nižšie do Hype Squad a tu si urobíte si test a podľa toho testu vám dá Hype Squad badge. No, ďalej tu máme Hype Squad Event badge. A Discord organizuje tie Hype Squad eventy a ten, kto sa ich zúčastní, no tak získa tento badge. A človek, čo má tento badge, no tak má prístup k tajnému Discord serveru. Potom ďalší tu server booster badge. Musíte boostovať nejaký Discord server, to keď máte Nitro, no tak môžete boostovať. Potom badge je Discord Nitro badge. Nitro badge sa dá získať tak, že si kúpite Discord Nitro alebo ho dostanete, no. A tam sú rôzne tie badges. A toto sú tie ako keby rôzne úrovne Discord Nitra. Toto je jeden mesiac, keď boostujete, tu je 18 mesiacov, 24 mesiacov. Tak podľa toho máte takýto badge. No, potom ďalší badge je Early Supporter badge. Early Supporter badge sa už teraz nedá získať, ale má ho ten, ktorý podporoval Discord zo začiatku, takže si kúpil Discord Nitro pred 10. októbrom 2018. Potom Bug Hunter badge. Je to badge, ktorý sa dá získať tým, že pravidelne nahlasujete nejaké bugy na Discorde. Potom Bot Developer badge. Bot Developer badge sa už bohužiaľ teraz nedá získať a dal sa získať do konca roka 2020. A to tak, že Discord dal tento badge tomu, kto mal do konca roka 2020 nejakého bota, ktorý sa používal na minimálne 75 serveroch. Potom ďalší badge je Active Developer badge. A dá sa získať tak, že keď si urobíte bota, ktorý má nejaký význam pre servery. Takže nemôže to byť bot, ktorý iba píše čau napríklad každé 2 minúty. Ale musí to byť niečo použiteľné, napríklad verifikácia alebo nejaké reaction roles. A musí sa používať na minimálne na jednom serveri, kde je viac ako 500 ľudí. Potom Discord Partner Badge. Discord Server Badge sa dá získať pre server. A dá sa získať tak, že pôjdete na settings servera. A tu si nájdete partner program a musíte splniť nejaké tie podmienky. A potom by ste mali mať tu na serveri Discord Partner Badge. No, potom je tu Discord Staff Badge. Discord Staff Badge sa dá získať tým, že pracujete pre Discord, pochopiteľne. Discord Moderator Badge. A Discord Moderator badge sa dá získať, že keď máte Discord server, kde je veľa ľudí, staráte sa oň, aby sa tam dodržiavali nejaké pravidlá, mážete nejaké nevhodné správy a ďalšie. A možno keď si váš Discord všimne, no tak vám dá ten badge. Dobre ľudia, takže toto bude z tohoto videa všetko. Napíšte do komentárov, či máte nejaký badge, alebo by ste nejaký chceli, alebo sa snažíte získať. Ja osobne mám Hype Squad Bravery a teraz programujem bota cez Python, aby som mal aj Active Developer badge. Ešte by som bol rád, keby ste sa joinili na môj Discord server, na ktorom máme skoro 200 ľudí. A ja sa s vami lúčim, uvidíme sa v ďalších videí a zatiaľ čau.